Prekampaňovali a naši konkurenti už mesiac sú v kampani prakticky každý. A my sme spustili kampaň až od našeho programového snemu, ktorý bol pred asi dvomi, dvomi alebo tromi týždňami. Bola to chyba? Nebola to chyba. My sme proste... Viete, ono, e, niekedy nesmiete prepaliť veci, lebo už potom nemusíte mať vo finiši e, dostatok páry.